Prvé roky som ju chcel dať do gilotíny. Ale teraz, v deň výročia 19 rokov od svadby, na zámku Výglaš ju už len boskávam. V týchto miestach cítim pokoj. Les a starý zámok akoby zastavili čas. A práve tu si uvedomujem, aké vzácne je užívať si chvíle s mojou ženou. Lebo nakoniec najväčší luxus nie je miesto, ale človek, s ktorým ho zdieľaš. Na chvíľu král na tróne, potom odsúdený v gilotíne. U nás nevládne ani muž, ani žena, iba láska. Po 19 rokoch na zámku Výglaš končíme pri bosku.